Všetky banky na Slovensku promujú hypotéku podľa toho istého vzorca. Do kolečka dokola. Je čas začať predávať hypotéky inak. Pripravili sme prvú hypokampaň postavenú len na sociálnych sieťach a preferenciách užívateľov. Užívatelia lajkmi a tweetmi predĺžovali platnosť limitovanej hypotéky s unikátnym úrokom. Za každý like a tweet sa platnosť ponuky na stránke predĺžila o hodinu. Každý užívateľ, ktorý dal like či tweet a vyplnil formulár, získal unikátny kód na hypotéku s úrokom len 1,8%. Limitovaná hypotéka sa šírila nelimitovanou rýchlosťou, napriek maximálne limitovanému budžetu. A ako to dopadlo? My sme unikátnou kampaňou cenu lídu radikálne znížili. Jeden formulár stál len 6 eur. Ľudia predĺžili ponuku o 1175 hodín. Bounce rate na stránke bol len neuveriteľné 2%, ale hlavne 300 kódov limitovaných hypoték sa rozchytalo za pár dní.